Vítajte pri tutoriáli na TOEFL expedíciu. V tomto videu sa vám pokúsime ukázať, ako prebiehala naša expedícia, čo sme sa z nej naučili a čo by sme zmenili. Napríklad, prečo si správne rozdeliť úlohy. Mapu je dôležité zobrať z dôvodu, aby sme sa nestratili, keď budeme na tejto expedícii. Začíname teda zo stanice Melčice Lieskové. Od vlakovej stanice sa postupíme na sever a hore až na Dužník. Tam si dáme pauzičku a odtiaľ pôjdeme na Kikulu. Rovnako dôležité je nepodceňovať síly prírody a pripraviť sa podľa počasia, pričom treba rátať aj so zmenami. Netreba z toho robiť módnu prehliadku. Máme ešte otoľku, ktorá mu ladí veľmi pekne k ruksaku, ale toto červené sa tam veľmi nehodí. Zelené topánky k modrej neladie. Takých solidných 3/10. Ale fakt nech to robí. Dobre, treba sa nastriekať repelentom určite, keď ideme do prírody. No. Takže myslím si, že môžeme vyraziť. Problém číslo 1. Ťažký náklad, dajte ho tým silnejším. Takže dostali sme sa zase ďalej v našej túre testovnej do Fackej. Mia, povedz nám, ako sa cítiš. Veľmi namáhavé to je. Strašne ma bolia stehna, naozaj, akože je to fakt zaberák na nohy. Radím všetkým budúcim do Fackom, aby sa pripravovali tak 3 roky dopredu. Takže ako vidíme, je tu odpadok a chceme to tu zanechať čistejšie, ako to tu bolo predtým. Takže to zvihnem a dám si to do tašky. Problém číslo 2. Stratili ste sa? To sa vám stane niekoľkokrát. Spýtajte sa domácich, tí najlepšie poradia. Stratili sme sa, ideme dlhšie, než sme mali. Bolí ma hlava, asi mám upal. Nikto nevládzame. Tomáš, ako vidíš riešenie tohto problému? Pokračovať v trase. Nezastavovať sa a ísť za svojím cieľom. Ale najprv pauza. Ďalej si vyberte dôveryhodné zdroje na pitnú vodu. Inak to môže dopadnúť nejako takto. S pomocou tejto mapy a tejto hlavy sme sa dostali až na vrchol Dužník. Teraz sa rituálne zapíšeme ako všetci naši predkovia, ktorí tu boli predtým, ako vidíme nikto. Môžeme vidieť, tuto sa rozprestiera krásna dedinka Veľká Chocholnica. A za týmito stromami, čo zrovna nemôžeme vidieť, ale taký ten čistý hrebeň bez stromov, tam by sa mal nachádzať dnešný cieľ našej expedície, ktorým je Kikula, štátna hranica s Českom. Nezabudnite si dohodnúť stretnutie s mentorom, ktorý vás kontroluje a ohodnotí. Potom, ako sme sa dostali na vrchol Dužník a dorazili na miesto kempu, sa nálada v týme zmenila. Chcela som dojedeš tiež po tom Dužníku, lebo som pochopila, že sa dojdeme. Som rada, že si idem. Predtým, ako sa utáboríte, skontrolujte svoje okolie pred prípadnými živými problémami a zeriate sa podľa toho. Pokojne sa aj vyzbrojte. Takže, milí zlatí, tutoriál ako zahnať diviakov, pretože ako sme sa dozvedeli, tak nejakí boli blízko nášho obydlia včera v noci. Zobrali také veľké bakule, aby sme sa vedeli kryť. A poverejne sme ich tam nastrašili, prišli za diviakom a že je diviak a ty choď preč. A diviak, že dobre. A utekli cez českú hranicu, takže tam sme ich nemohli prenasledovať, lebo tam nemáme víza. Povedal som, že diviak, a už späť nechoď. A on že, dobře bratře, lebo už bol v českej hranici. Dôležité je
keď mám dostatočný pocit proteínov počas expedície, to ja môžu pomôcť pri regenerácii svalstva, keďže po takéto dlhej túre vaše svalstvo je unavené, svalové vlákna sú dotrhané, musia sa znovu vytvoriť spevnejšie a väčšie. A k tomu je dobré jesť proteíny. Celkom fajn, akože všetci sme sa relatívne dobre vyspali a vyšlo nám počasie. Vzhľadom na minulú expedíciu, tak nám bolo dosť teplo. A pekne bolo vonku, takže som sa išla ráno ešte prejsť. Strhla som zajaca. A no vlastne teraz sme už všetci relatívne zbalení, je 8:10 a pomaličky ideme ďalej, no. Program si môžete obohatiť zistením lokálnych zaujímavostí. No, takže nachádzame sa na Maknači, to je vlastne vrch po výške 171 metrov nad morom. Takže tu za nami vidíme prvú baňskú školu na Slovensku. Tak, Barča, kam ideme teraz? Ideme do Brusného a odtiaľ potom postupne do Zlatoviec. Naša expedícia sa chýli ku koncu a rád by som zhrnul poznatky našeho tímu. Expedíciu hodnotíme úspešne, no všetci odporúčame vziať si šiltovku, dezinfekciu a viac repelentu. Ako highlight považujeme pokojnú večeru pri ohníku a hviezdach, najväčšia výzva boli prudké stúpania a klesania, no a naša bronzová úroveň prekonala naše očakávania. Ale celkovo je to výborná skúsenosť. Akurát sme skončili druhý deň našej kvalifikačnej expedície a tým sme ukončili naše obidve expedície v dope. Zhodnotila by som to tak, že bolo to úspešné. Veľakrát som mala pocit, že to už nezvládam a že to chcem vzdať. Inak to bolo v pohode a páčilo sa mi to. Čo by som zmenila je, že sme nemali vodu. Čiže by som možno dal troška zvolil ľahšiu alebo kratšiu troška trasu, keď nie je taká zložitá. Že treba si uvedomiť tú hlavnú myšlienku a tej sa držať celý ten čas.